Ahojte kamaráti, tak som tu opäť. Vrátila som sa po takej trošku dlhšej odmlke. No ale som naspäť. Ďakujem za to, že ste pozerali moje videá. Ak ste nevideli predchádzajúce videjka, stále si ich na YouTube môžete pozrieť. Ďakujem za tie palce hore, aj za to, že odoberáte moje videjka. No a dnes si pôjdeme prečítať rozprávočku znovu z tejto knihy 365 najkrajších príbehov od Walta Disneyho a vydavateľstva Albatros Media. A prečítame si dve rozprávočky dnes. Som sa tak rozhodla práve teraz. A prečítame si rozprávočky, že Šípková ruženka, Ruženka nie a nie zaspať a potom si prečítame Pinokio, Gepettov darček. Ruženka je ešte z tej doby, keď bola veľmi malinká a bola v kolíske. A Gepettov darček to je ešte z obdobia, kedy Pinokio ešte ani nebol na svete. Takže som zvedavá na to. Poďme si to prečítať spoločne, ale najskôr zaľahnuť pekne do postielok a ideme si čítať. Šípková ruženka. Ruženka nie a nie zaspať. No tak, ruženka, prestaň plakať. Chlácholila nespokojnú plačúcu princezničku dobrá víla Flóra. Všetky tri víly, Flóra, Fauna a Primavera, sa nakláňali nad kolískou maličkej ruženky a bezradne sa pozerali na svoju kráľovskú zverenkyňu. A ruženka plakala stále hlasnejšie. V skutočnosti nezatvorila ústa od chvíle, čo ju víly priniesli skoro z rána do svojej chalúbky ukrytej hlboko v lesoch. Bože môj, nariekala Fauna. Do čoho sme sa to pustili? Sľúbili sme kráľovi a kráľovnej, že schováme rúženku tu v lese a vychováme ju bez kúziel. Lenže zabudli sme, že nevieme, ako sa má s ľudskými deťmi zaobchádzať. Flóra pohľadkala nešťastnú Faunu po chrbte. Prestaň vyvádzať, utešovala ju. Možno je to ťažšie, ako sme čakali, ale je to jediný spôsob, ako môžeme rúženku zachrániť pred zlou vílou. Fauna s Primaverou vedeli, že Flóra má pravdu. Jedna po druhej skúšali dieťa rôznym spôsobom upokojiť, aby prestalo plakať a zaspalo. Pokiaľ viem, spomenula si Flóra, tak deti Bill sa utešujú tak, že sa im do kolísky položí púpava. Vyskúšame to. Flóra vybehla z chalúbky a o chvíľu sa vrátila s otrhnutou púpavou. Položila ju dieťaťu k nožičkám, ale ruženka plakala ďalej. Možno sa chcem baviť, nadhodila Fauna. Všetky tri víly sa objali okolo pliec a začali tancovať. Snažili sa ruženku rozosmiať, ale o chvíľu im začal dochádzať dých a sotva stáli na nohách. Lenže ruženka si ich ani nevšimla a vytrvalo plakala ďalej. Fauna už z toho začínala byť zúfalá. Počúvajte, povedala. Nemali by sme použiť nejaké kúzlo? Nemôžem sa dívať, ako narieka. Nie, to by bolo riskantné, okríkla ju Primavera. To je nezmysel, namietla Fauna a začala mávať rukami nad detskou kolískou. Pritom však náhodou strčila do kolísky a tá sa začala jemne kolísať zo strany na stranu. Dieťa zacítilo známy, upokojujúci pohyb a prestalo nariekať. Fauna, vykrikla Flóra. Ty si na to prišla. Pozri, ako sa jej hojda nepáči, poznamenala Primavera. Víly začali ruženku jemne hojdať a dieťa čoskoro zaspalo. Tak
vidíte? Zašepkala Fauna ostatným, keď Ruženka tvrdo spala. Nebolo to až také ťažké, však? To bola Ruženka a teraz poďme ešte Pinokia pozrieť. Pinokio. Džepetov darček. Raz cez deň maľoval Džepeto vo svojej dielni, keď v tom dostal nápad. Už viem, čo urobím z toho kúska dreva, ktoré som minule našiel, povedal kocúrovi Figarovi. Vyrobím z neho prekrásnu bábku. Odložil hodiny a pustil sa do práce. Keď vyrezal telíčko, vyťahol plechovky s farbou a zvyšky látok. A teraz neviem, povedal Figarovi. Mal by som bábke namaľovať modré oči alebo zelené. A vlasy plavé alebo hnedé. Alebo vary čierne. A aké jej mám ušiť šaty? Červené alebo fialové? Odrazu Džepeto počul zvonku hluk. Vstal a pozrel sa z okna. Videl, ako sa deti vracajú domov zo školy. Poskakovali a pokrikovali na seba, hádzali si medzi sebou školské tašky. Džepeto si povzdychol. Ach, keby som aj ja mal nejakého syna. A v zápätí si všimol malé dievčatko, ako ide za ruku so svojou matkou. Ako ostatné dievčatá, aj ona si niesla knihy zviazané remienkami pod pazuchou. Keď okolo nej prebehla skupinka dievčat, placho sa na ne pozrela. Tá je v našom meste určite nová. Myslím, že by potrebovala priateľa, povedal Džepeto a v tom dostal nápad. Prepáčte, slečná, zavolal na ňu z okna. Myslíte, že by ste mi mohli s niečím pomôcť? Dievčatko sa k nemu rozbehlo a za ruku za sebou ťahalo aj mamičku. Také pozvanie do Džepetovej dielne, to bolo niečo. Ako vidíš, môj kamarát by potreboval oči, povedal jej Džepeto a ukázal na bábku. Neviem, aké mu mám urobiť oči. Dievčatko sa dôkladne zamyslelo. Myslím, že by mali byť zelené. Džepeto vzal do ruky plechovku so zelenou farbou a namaľoval bábke veľké zelené oči. A teraz, akou farbou mám namaľovať vlasy? Opýtal sa. Hnedou, odpovedalo dievčatko s úsmevom. Džepeto opatrne namaľoval bábke hnedé vlásky. A teraz potrebuje šaty, povedal ďalej. Čo si myslíš, červené alebo hádam zelené? Dievčatko sa pozrelo na svoje modré šaty a usmialo sa. Modré! A tak Džepeto ušil bábke modré šaty a nakoniec jej primaľoval červené pery. A teraz to najdôležitejšie, povedal Džepeto. Celý deň mám v dielni plno práce. Mám strach, aby bábke nebolo doma smutno. Nemohla by si sa o ňu postarať? Dievčatko sa rozžiarilo. Ďakujem! Vykriklo od radosti. Objalo bábku a odnášalo si ju domov. Ďakujem vám, povedala matka. Viete, že by z vás bol skvelý otec? Džepeto sa usmial. Len keby, pomyslel si. Tak, to boli dve krásne rozprávočky na dobrú nôcku. Snáď sa vám páčili. A na budúce si prečítame ešte nejaké ďalšie. No ale teraz do postielok pekne. Spinkať treba. Dobrú nôcku a sladké sničky, kamaráti moji.
Ahojte. Čaute.